Otázka, aká je Božia povaha? Odpoveď poprvé, Jánovo evanjelium 4 hodiny 24 minút. Boh je duch a tí, ktorí ho uctievajú, musia ho uctievať v duchu a v pravde. Po druhé, list Efezanom 1 hodina 23 minút. Cirkev je jeho telom, plnosťou toho, ktorý všetko vo všetkom naplňa. Po tretie, Boh sa nemieša so všetkými vecami, je od nich oddelený. Skutky apoštolov 17 hodín 24 minút. Boh, ktorý stvoril svet a všetko, čo je v ňom, pretože je pánom neba a zeme, nebýva v chrámoch postavených rukami. List Rimanom 11, 35-36. Kto mu dal prvý, aby mu bolo treba odplatiť? Lebo všetko je z neho, skrze neho a pre neho. Jemu sláva na veky. Amen. Po štvrté, Boh je jediný, nie je panteizmom a už vôbec nie polyteizmom. Izajáš 40, 18. Ku komu teda prirovnáte Boha a akú podobu mu priradíte? Izajáš 40, 25. Svätý hovorí, ku komu ma teda prirovnáte, aby som mu bol rovný.